oboznámenie ľudí, ktorí majú málo skúsenosti alebo nepočuli, alebo majú len nejaké googlové informácie o Ayurvede, o tom, čo Ayurveda vlastne je. Tak som pochopil zadanie, čiže takým nejakým spôsobom som včera, teda keď som mali nejakú prichádzku, vypracoval túto prednášku. Takže, milí tiež opuchnutí priatelia, vítam vás na dnešnej prednáške, ktorú som pre vás pripravil a ktorá sa bude volať Ako odstrániť pleseň z verandy, alebo čo je to Ayurveda. Moje meno je Miroslav Maduda, moje jogové meno je Bhaktanand, moje nickname je Majro a moja budúca profesia je profesionálny ayurvédsky terapeut, šíriaci Ayurvédu nečakane invenčnými metodami v niektorých krajinách Európy. Pred niekoľkými rokmi sme s rodinou kúpili rodinný dom. Rodinný dom bol starší, približne 40 ročný, mal veľmi peknú záhradu a nádherný výhľad. To je veľmi dôležité, lebo podľa Ayurvédy sú ľudia nejaké typy a tie typy milujú niektoré veci, ako je napríklad výhľad a vzduch a priestor. V tomto dome sa nám výborne bývalo, je tam veľká záhrada, sú tam 40-ročné stromy, ktoré vyžarujú nádhernú energiu. Dom má však takú jednu nevýhodu, je starší, je nezaizolovaný a v verande, ktorou sa vstupuje do domu, nie je radiátor. A preto sme po nasťahovaní zistili, že prvú zimu sa v rohoch tejto verandy začali robiť nepekné škvrny, plesne, ktoré sa šírili. Veranda je vstup do domu, tak nás mrzelo, že je to práve prvý dojem pre hosti, ktorí k nám prídu. Tak som zobral kamaráta Google, nech dačo poradí a vygoogloval som prostriedky na boj s touto pliažou. Nakúpil som si chlorové prípravky, nastriekal som pleseň a pleseň naozaj zmizla. Zmizla na niekoľko týždňov, ale zase do domu prišiel chlorový smrad. Bolo to u nás ako čerstvo vydezinfikované pitevní a rodina zvažovala, či je lepšie vlastne mať smrad alebo na tú plieseň. Dlho sme nad tým zvažovali, uvažovali, ale prišla vyslobodzujúca jar a pleseň zmizla. V priebehu prípravy a zariaďovania interiéru prešlo leto a prišla ďalšia zima. S plesňou sa stalo to isté. V tej istej verande, v tých istých podmienkach sa v rohoch objavila škaredá plieseň. Poučený minulým rokom, kúpil som prípravok, ktorý nesmrdel. Nastriekal som pleseň, pleseň zase zmizla, už nebol smrad, už bola v rohoch len taká mazľavá, rôsolovitá hmota, tiež to nebolo pekne a tiež boli diskusie a zase prišla jar. Ďalšie leto som sa dobre pripravil. Kúpil som špeciálnu farbu s obsahom látok proti plesňam, nič som nenechal na náhodu. Verandu som krásne vybielil už v lete a tešil som sa, ako budeme spomínať na škaredé spomienky minulej zimy s plesňou v rohoch. Prišla zima, naozaj. Rohy sa skveli belobou, ale v januári prituhlo a pleseň sa objavila zase. Bol som už zúfalý, už som to začal brať osobne, podvedome, keď teraz chodím po miestnostiach, pozerám po rohoch, mám taký tik. A vtedy som na dovolenke v lete stretol kamaráta, ktorý sa venoval Ayurvede a ten mi povedal takú magickú vetu, ktorá ma zaujala. Ak dáš systém do rovnováhy, neduhy zmiznú samé. Boh stvoril svet dokonalý a prosperujúci. A vysvetlil mi, čo tým myslel. Ja som o Ayurvede predtým už počul, lebo je to blízko jogy, o ktorú som sa zaujímal, ale netušil som, že liečia aj verandy. A skutočne. Pleseň v rohoch zmizla, lebo som robil určité opatrenia. A vznikla preto, lebo tá veranda má nejaké svoje vlastnosti. Tá veranda bola, keďže tam nebol radiátor, bola chladná, bola vlhká a keď prišla zima, ročné obdobie, tak sa zvýšili tieto vlastnosti tejto verandy a spôsobilo to to, že teplota interiéru vytvárala zrázeniny znútra na stene, para sa zrážala na chladnej stene, lebo vonku prišla zima, tak ako je to v zime na okne, keď niekto húkne, pokiaľ to nie je izolačné dvojsklo. A tie spóry, ktoré sa všade vyskytujú, našli živnú pôdu. Opatrenie, ktoré bolo treba urobiť, bolo to, že som tej verande poskytol
to, čo ho mala nedostatok. A v zime mala málo tepla a sucha. Tak sme ju zaizolovali a zabezpečil som, že interiérový teplý vzduch, ktorý bol v celom interiéri, začal prúdiť aj do verandy. Stalo sa to, že pleseň navždy zmizla. A veranda bola príjemná teplá. Od malička som mal problémy s trávením. Stará mama hovorila, že mám papierový žalúdok, že čokoľvek zjem, hneď to cítim, alebo mám boli brucho, alebo bežím na záchod a tak. A tak nejako som sa s tým ako decko vyvíjal a keď som bol už plnoletý, zobral som život do svojich rúk a rozhodol som sa s tými prejavmi tejto mojej nedokonalosti zdravotnej nejako skoncovať. Tak som vyhľadal klasických lekárov, robili sondy, zobrali krv, predpísali mi vitamíny a nejaké droždie, začal som to užívať a skutočne. Prejavy tejto mojej nerovnováhy, tejto mojej poruchy, niektoré zmizli, ale nové sa objavili. Tak som zanevrel na biomedicínu a dal som sa na alternatívu. A začal som. V tej dobe sa objavili na trhu doplnky pre kulturistov. Bol som úplne vo vytržení celý bez seba, že mám možnosť regulovať svoje zdravie a svoj organizmus tak, že presne navážené bielkoviny, sacharidy, vitamíny, hormóny, fetburnery si zoberiem v množstve, o ktorom rozhodnem ja, užijem a vyregulujem celý svoj organizmus. Vrhol som sa na túto výživu, študoval som, lebo ďalšiu z vlastností, ktorú mi Ayurveda povedala, že mám, je taká, že sa vrhnem do veci a dokonale ju preskúmam, nepustím, dokiaľ nevyžmýkam všetko, čo z nej potrebujem z hľadiska informácií. Tak ma veľmi tešil tento prístup. Začal som sa takto vyživovať a potom som bol na nejakej party s miestnou lekárkou, ktorá neudržala lekárske tajomstvo a prezradila mi, že kolegovia, ktorí túto stravu jedli a cvičili, dvaja sú 29 roční úplne bez vlasov, jeden má problémy s potenciou, tak som bleskovo vysadil, nenechal som nič na náhodu, vlasy potenciálne ešte zostali vtedy a pokračoval som ďalej. Nahovorili ma na Herbalife. Herbalife je výborná vec, je to podobný princíp, vyseparované doplnky, dodávajú sa do ľudského tela, poznajú to, veľmi veľa ľudí to pozná a začal som to jesť. Zistil som, že som sa lepšie cítil, ale dôvod, prečo som to jedol a príznaky, ktoré boli týmto dôvodom spôsobené, sa nestratili. Naviac som zistil, že Herbalife nie je možné vyživovať sa s ním ako celý život, je určitým spôsobom v neprirodzenej forme. Krátkodobo áno, dlhodobo nie. Tak som hľadal ďalej. Prešiel som cez etapu odšťavovania, pil som litre šťav z ovocia, vyskúšal som alkalickú stravu, očurával som poctivo lakmusový papierik, meral som si pH, vyskúšal som si vegetariánsku stravu. To bol veľký milník, ktorej sa držím dodnes, lebo mi veľmi veľa dala, ale na moje veľké rozčarovanie táto moja strava, mnou obľúbená strava, mi spôsobila aj ďalšie neduhy. Fyzické aj spoločenské. Fyzické boli tie, že ma začali bolieť klby a spoločenské sa so mnou nikto nebavil, lebo som každého poučoval, opojený vlastnou ušľachtilosťou, ako sa správam k zvieratám a k zemeguli ako takej. Vyskúšal som aj živú stravu. Živá strava v mojom prípade mi jednoznačne zhoršila zdravotný stav. Bol som v skupine, ktorá robila so živou stravou. Mám kolegu, ktorý sa vyliečil z rakoviny pomocou živej stravy a jednoznačne môžem povedať, že mne ten zdravotný stav zhoršila. Toto bádanie trvalo niekoľko rokov a výsledky sa nedostavovali. Zdravoval som sa stravou, jedol som celozrnný chlieb, jedol som veľa čerstvej zeleniny a začali ma bolieť klby. A vtedy sa mi stal ten príbeh s tou verandou, ktorý poznáte. A znovu som si spomenul na toho kamaráta z tej dovolenky, ktorý povedal, že keď dáme systém do rovnováhy, tak neduhy same zmiznú.
Že sme vlastne vymyslení tak, aby sme prosperovali a boli dokonali. Lebo sme súčasťou prírody. A tak som hľadal, ktoré učenie môže mi poskytnúť nejakú metódu, ktorá by riešila môj problém dokonalým spôsobom, harmonickým a celistrým. A tak som sa obrátil na Indiu, lebo odtiaľ prišlo veľa dobrých vecí. Už aj tá yoga, s ktorou som robil, meditácie, v neposlednom rade Kama Sutra, a nesklamala. Zistil som, že existuje táto Ayurveda, ktorá lieči teda ľudí, berandy a celú prírodu. A vrhol som sa na štúdium. Ayurveda je systém, ktorý pochádza, ako som už povedal, z Indie. Samotné toto slovo sa skladá z dvoch častí. Ayus, život, a Veda, ako Veda, učenie. Ale tá Veda nezodpovedá úplne významu našho slova Veda. Tá Veda hovorí skôr o skutočnom poznaní a o pravde. Vedská kultúra rozlišuje múdrosť a učenosť. Rozlišuje paravidia a aparavidia. Múdrosť a učenosť. Učenosť je to, keď sa niekto naučí veľa paragrafov alebo veľa latinských názvov alebo veľa vecí, ktoré potrebuje na výkon svojho povolania, alebo pozná veľmi veľa autorov, ktorí píšu knihy. A naproti tomu múdrosť je to, keď niekto pochopí, ako veci fungujú a čo je zmyslom našho konania, našho prežívania. Vidya a paravidya zo sanskritu znamená pominuteľné a nepominuteľné vedomosti. Tie, ktoré sú pravdivé, ktoré sa nemenia, lebo tie, ktoré sú pravdivé, sa nemenia, nepotrebujú sa meniť, lebo sú pravdivé, a tie, ktoré sa menia, lebo sa nám zdá, že je to tak, ale je to inak. A to slovo Veda, v tom slovičku Ayurveda, znamená práve takéto učenie. Ayurveda bola podľa védskej tradície daná Brahmom. Je to Boh Brahma, zodpovedá to v našej kultúre tvorivému aspektu Boha. Bola daná ľudstvu spolu s jeho vznikom. Je to vlastne manuál na používanie ľudského života, ktorý nám bol poskytnutý ešte predtým, ako sme začali obývať túto planetu. Civilizácia, ktorá má veľmi blízko k prírode, ktorá je s ňou spojená, túto danosť od Boha pretlmočila do formy, ktorej rozumieme a ktorú vieme využiť. Bola to civilizácia, ktorá bola vedomím hlboko prepojená s prírodou. Vedela, že z prírody vychádzame a do prírody sa vraciame, a pokiaľ ten úsek medzi týmito dvomi etapami prežijeme v rozpore s prírodou, z ktorej sme vyšli, alebo do ktorej pôjdeme, tak budeme mať proste problémy. Veda Ayurvedy sa šírila najskôr ústnym podaním a potom sa dostala do nejakej písomnej podoby. Sú diela 5000 rokov staré, ktoré celá civilizácia našej Zeme má k dispozícii a z ktorej môžeme čerpať. Ayurveda je dneska uznávaná Svetovou zdravotnou organizáciou, študuje sa na celom svete. V Indii je uznávaná takisto ako klasická biela medicína. Obidva systémy sa študujú, akorát v Indii väčšinou študujú teraz už medici. V Európe, v Amerike sa dá k tejto Ayurvede dostať aj ako laici. Táto Ayurveda, o ktorej zasa tak vám krátko poviem, mi pomohla pochopiť moju vlastnú individualitu, na jej základe, v súlade s prírodou okolo, s ročnými dobami, s mojím vekom, stanoviť spôsob mojej životosprávy v súlade s touto prírodou a v súlade práve s mojou individualitou. A tento spôsob životosprávy
vo všetkých jeho rovinách zapríčinil, že neduhy, ktorými som bojoval, začali z môjho života postupne miznúť. Ajurvéda prežila od doby svojho vzniku doteraz a je na rozmachu. Tento rok je významný rok, pretože veľmi veľa ľudí na celom svete sa vracia ku svojim koreňom, ku svojej podstate a hľadá odpovede na veľa otázok, lebo energie, ktoré sú teraz okolo nás, postavenie planét, napomáhajú tomuto procesu a veľmi veľa ľudí sa vracia k prírodnej medicíne. Prečo Ajurvéda prežila? Je preto, lebo stojí na veľmi pevných základoch. V prvom rade je, to je to najdôležitejšie podľa mňa, je daná univerzom vyššími silami. Je pravdivá, je múdra, je v súlade s tým, čo nás obklopuje. Nie je to krátkodobý vedecký objav, ktorý dneska niekto oznámi, zajtra ho poprie. Ako to môžete dennodenne vidieť na internete v súvislosti s ľudskou činnosťou okolo nás. Viery, ktoré máme z hľadiska riešení, ktoré nám ponúka veda, sa zo dňa na deň menia, rozplývajú. Úplne zásadné viery. Nobelovú cenu za fyziku dostali ľudia, ktorí povedali, že to, čo sme verili posledných x rokov, že vesmír sa znovu zmršťuje, práve naopak sa rozpína a že všetko je inak. Dokonca namerali, že neutríno je rýchlejšie ako svetlo. Zverejnili to, že Einstein sa mýlil. Teraz povedali, že sa pomýlili, že Einstein sa nemýlil, že neutríno nie je rýchlejšie ako svetlo. Čiže pochopil som to aj ja pri mojom skúmaní toho štýlu, ktorý by mi pomohol udržať sa v zdraví, že tie novinky, ktoré prichádzajú na trh, nemusia vždy byť to správne celistvé riešenie. Druhou nohou, na ktorej stojí Ajurvéda, je jej kolíska. Ajurvéda vyšla z Indie a rišiovia, ľudia, ktorí komunikovali s inými svetmi, vykomunikovali a vytiahli z toho poznania to, čo potrebujeme my ľudia. A boli to aj tí rišiovia, tí mudrci, aj ľudia, ktorým to potom odovzdali, ktorí to spísali, ktorí mali rôzne poslania. Pochádzali z tej civilizácie, ktorá mala hlboké prepojenie s tou prírodou, o ktorej som pred chvíľkou rozprával. Preto je veľmi dôveryhodná. Ďalší pilier, na ktorom Ajurvéda stojí, a ja ho považujem osobne za najdôležitejší, je ten, že rieši hardware aj software človeka. Znamená to, že rieši nielen fyzické telo, ale aj mentálne, emočné, psychické a iné tela. Pretože tak ako dobrý počítač nepôjde bez softvéru, ani naše telo nepôjde bez zdravého softvéru. Je celistvá a zameriava sa na zharmonizovanie systému. Ak sa systém zharmonizuje, pracuje harmonicky, tak nemajú disharmonické, disbalancové tóny v tom systéme svoje miesto. A preto je možné, aby sa bežní ľudia Ajurvédou liečili, aby im pomáhala. Lebo sa fokusuje na zdravie. Nie na tisícky chorôb, ale na zdravie. Je to jednoduché a uchopiteľné. Pretože naučiť sa v tých rôznych oblastiach medicíny, ktorá je dneska, detaily a informácie, ktoré existujú v jednotlivých oblastiach, nie je možné jedným človekom. Ale zamerať sa na ľudské zdravie je možné, je vykonateľné, je prakticky realizovateľné. Zamerať sa na to, aby sme dokázali byť zdraví. Toto vnímam ako najväčší prínos Ajurvédy. Všetci túžime po zdraví a vieme vyvinúť energiu podľa toho, v akom stave naše zdravie je, buď keď už je neskoro a riešime problémy, alebo tí múdrejší z nás, keď chcú robiť prevenciu, aby tie problémy neprišli alebo aby sa eliminovali. Takže všetci z vás, ktorí majú problémy zdravotné a chceli by nejakým spôsobom
dostať sa do harmónie, treba sa zamerať na zdravie, tam pustiť myšlienky a použiť túto metódu. Ďalšia pevná noha, na ktorej Ayurveda stojí, je to, že rozlišuje individualitu ľudí. To je novinka. Oproti systémom, ktoré sú konkurenčné vedľa Ayurvedy, oproti bielej medicíne alebo iným systémom. Nefokusuje sa na nejaký orgán alebo na boliestku, s ktorou človek príde za ayurvedským terapeutom, ale rieši človeka celého, hardware a software. A rieši ho tak, že vyskúma, aký ten konkrétny pacient je. Pretože to, čo jednému pomôže, môže druhému nepomôcť, alebo mu to môže priamo poškodiť. To je veľký prínos Ayurvédy. Všetci sme navonok rovnakí ľudia, ale vnútorné energie, ktoré v nás pracujú, sú namiešané rôznym spôsobom. A na liečbu je nevyhnutné rozpoznať, akým spôsobom a podľa tohto spôsobu namiešať recept. Recept v Ayurvéde, a to je ďalšia veľká výhoda a podľa môjho názoru dôvod, prečo prežije, znamená životospráva. Predovšetkým životospráva. Taká, ktorú vieme denne realizovať. Čo jeme, čo pijeme, kedy pijeme, ako sa pohybujeme, ako trávime informácie, ktoré k nám prídu, svet okolo nás, aké výstupy dávame voči ľuďom. Sú to všetko veci, ktoré vieme ovplyvniť. Nepotrebujeme na to žiadne zariadenia. Tieto piliere, ktoré som vymenoval, sú piliere Ayurvédy, ktoré podľa môjho názoru zabezpečujú jej trvalé prežitie. Mám jeden pekný citát, ktorý by som vám rád prečítal od Roberta Svobodu, že Ayurveda má zmysel predovšetkým pre tých, ktorí prostredníctvom harmónie v sebe samom chcú fungovať ako harmonizujúce síly vesmírneho poriadku. Je to jeden nádherný citát, ktorý mám na poličke. A na záver vám chcem povedať, všetci z vás, ktorí chcú riešiť svoje zdravie, fyzické, psychické, emočné, alebo ktorí pozorujú svoje okolie a chcú predchádzať problémom, ktoré vidia, že majú iní ľudia, tak nehľadajte. Negooglujte, nesurfujte, nevypytujte sa, neskúšajte krátkodobé metódy, obráťte sa k zdroju, ktorý nám dal veľa vecí a jedným z nich je táto Ayurveda. Poviem vám jeden krátky védsky hymnus, ktorý sa k tomuto viaže, lebo sa mi zdá veľmi správne teraz, ako mi to prišlo. Ten znie v sanskrite. Asatoma Satgamaya, Tamasoma Jyotirgamaya, Mrityurma Amritam Gamaya. Znamená to, veď ma od pravdy k nepravde, veď ma od neznalosti k znalosti, k svetlu a veď ma od smrteľnosti k nesmrteľnosti. A na záver, aby ste neodišli len s nejakými pocitmi z mojej prednášky, vám dám jednu techniku, je to veľmi krátka technika. Ayurveda používa v rámci liečenia masáže. Je to veľmi obľúbený a veľmi účinný prostriedok, ako vybalancovať telo, ako priamo liečiť, ako predísť chorobám. Masáže používa s prídavkom veľkého množstva oleja, v ktorom sú liečivé byliny. Ten olej sa buď zohrieva, nezohrieva a tak ďalej. Ayurvédske masáže sú veľmi známe, veľmi vám odporúčam. Prípadne taký prvý kontakt s Ayurvédou, príďte k nám do štúdia, my vás vymasírujeme a sľubujem, že už budete naši. No, ale teraz vám chcem dať inú techniku. Masáže poznáte určite všetci, každý bol na nejakej športovej, rehabilitačnej, ukľudňujúcej, erotickej masáži a tak ďalej. Viete, že masáž sa robí ťahmi, hnietením, kľapkaním, naťahovaním, tlačením, údermi a tak ďalej. Ja by som vám chcel povedať jednu techniku, ktorú používam na masáž mozgu. Ayurveda rieši aj masáž mozgu. A čo myslíte, ktorým z tých metód sa dá taký mozog masírovať?
máte nejakú ideu, ako by sme si mohli vymasírovať mozog. Hovorím o normálnej masáži mozgu, žiadnej hyperbole. Neviete, poviem vám. Je to vibrácia. Mozog sa dá výborne vymasírovať vibráciou a robí sa to vibráciou určitej frekvencie. Na to, aby sme vymasírovali mozog, potrebujeme jeden veľmi drahý a zložitý prístroj, to je naše telo. A tá vibrácia vzniká hlasom, vzniká v brušnej dutine, prenáša sa hore a masíruje mozog. Je veľmi účinná, pomáha. Hneď vám to ukážem, môžeme si to vyskúšať. Vydáva sa pri nej zvuk OM. Zvuk OM je, veda sama o sebe, priestor tejto prednášky neumožňuje rozoberať, čo OM znamená, ale okrem iného sa používa na masáž mozgu. Zvuk OM sa vydáva tak, že sa zhlboka nadýchneme a potom vydáme zvuk OM, ktorý sa skladá z O a M, prenesenú do nášho jazyka. M je veľmi dôležité, malo by znieť tiež takú nejakú dĺžku ako O a pritom M práve dochádza k tej výbornej vibrácii. Tá vibrácia sa rozlieha po celom tele a šíri sa do priestoru a harmonizuje telo a okolitý priestor. Pri vydávaní toho zvuku je dôležité si predstaviť, že máte pierko pred ústami a to pierko nesmiete odfúknuť. Je to dôležité preto, aby ste šetrili tým vzduchom. Ten OM vôbec nemusí byť hlasný a ide o to, aby sa tá vibrácia udržala čo najdlhšie. Takže ak chcete si vymasírovať mozog, tak jednoducho môžete opakovať po mne. Zhlboka sa nadýchnite a vydýchnite a položte si pravú ruku na druhú. Všimajte si na zlomok sekundy, kde naozaj vzniká zvuk v ľudskom tele a odkiaľ vlastne vychádza sa šíri. Je to nové poznanie, ktoré má hlboké dôsledky na ďalšie veci. Dobre je pritom si zavrieť oči a oddať sa tomu zvuku úplne. Takže sa zhlboka nadýchneme a vydýchneme. Hlboký nádych. Takže to je technika pre masáž mozgu pre dnešok. Ďakujem vám za vašu pozornosť.